si to dievča nádherné, pre ktoré všetky hviezdy svietia. S tebou je všetko farebné, pri tebe som neskrotné dieťa. Si čarovne nádherná a viem, že ťa najviac milujem. Si krásna a nádherná a ty vieš, že ťa najviac božňujem. Láska, mám ťa rád, pri tebe chcem navždy stáť. Rozhodla sa zemlina, rozpolvodne, dobré ľudí a spravedlivú výsku. Zjazd sa máš na toto Bohuslava, ktorého tu pred sebou vidíš. Nesúdila sa na pred každým zlom ťa láska a spróbujem si lásku, vernosť manželsku, určujem manželsku, poslušnú tak, že ťa neodpustí až do smrti dávky, pomáhaj Bože väčšiny po svete, ktorý si a všetci svete. pri tebe chcem navždy Korunuje sa Boží služobník Bohuslav, že Božú služobníčku Pír, mene Otca i Syna i Svätého Ducha. Korunuje sa Božia služobníčka Pír, pre Božú služobníka Bohuslava, mene Otca i Syna i Svätého Ducha. Pane Bože náš, korunuj ich sláva a slov. Pane Bože náš, korunuj ich sláva a slov. Pane Bože náš, korunuj ich sláva a slov. Pokoj s tebou, premúdrostný Pane. A všetci sa tešili, že si boli radostní a mohli očakávať, čo z toho bude. A tak stalo sa, že inak by sa to prišlo také, ale nie je to očakávanie, Ježiš sa stalo, že neočakával nikto. A to, že sa nebolo výhodné. Ale dobrá správa je, že Ježiš tam bol. Dobrá správa je, že Ježiš tam bol. A že urobil to, čo bolo potrebné pre tú chvíľu. A Ježiš preniesol vodu na víno a my poznáme ten príbeh, to Božie slovo, ktoré hovorí, že Mária prišla za ním. Viete, Mária vždy blízko pri Ježišovi.
Alebo aj keď nemajú nejaké problémy, starosti, Mária je blízko. A Mária prišla za Ježišom a mohli, nemajú víno Ježišu. A Ježiš povedal takú krásnu vetu, ešte neprišla moja chvíľa. Čo to tu Ježiš to povedal, že neprišla moja chvíľa? Ešte neprišiel čas, kedy sa má zjaviť. Zjaviť ako ten, ktorý je Boží syn. Mária vedela, že je Boží syn. Vedela to Mária, že je Boží syn. Presne tak. Vedela to. Už keď Archaniel Gabriel prišiel k nej, hovorí, že šalom Mária, počuť, že Boží syn. A Mária vedela, že je Boží syn, ale ešte neprišiel čas, keď Ježiš mal zjaviť celému svetu. A práve dneska Ježiš aj v poslušnosti voči Otcovi, ale s tým, že Mária prichádza k nemu, hovorí, že sa mu môže požadovať. Tak čo sa deje? Ježiš hovorí. A mne taký obraz prišiel na myseľ. Isto ste videli možno minimálne na YouTube, alebo možno aj nejaký obraz, alebo možno nejaké video, jak niekto, keď maluje obraz. Nie? Niekto, keď maluje obraz. Tak keď zoberieš štetec, pripraví si farby, pripraví si plátno, tak niekde začína. Niečo si naskicuje možno, niekde začína. A niečo na ten obraz, že to nevyzerá, že už z toho niečo je. Ale možno, ak sa dokončí, tak z toho nejaké veľmi krásne dielo. A mne tak Pán Boh dal takú myšlienku, že v našom živote, v mojom živote, ale v Boha živote, v vašom živote, Boh má miluje. Že Boh má miluje. A Boh má miluje, že začne má miluje. A ešte to nie je dokončené. Už dneska to je veľmi krásne, tak už na tom sa zradilo, máme to veľmi krásne. Už to je krásne, tak sa vám asi povedať. Ja tam mám asi to, že je krásne. Ale ešte to nie je dokončené. Nie? To máš miluje. Jo, máš to dokončené? Tebe načerpám si, som tvoja dcera, vyhlasujem, som dcera kráľa. Ako vodu máme, ukazuješ nám, milovaný, tebe načerpám.
Ty sa nám teraz zachovaj pokoj jednomyselnosti, urobí manželstvo úctyhodným, zachovaj môžu nepoškodené, postaraj sa, aby bolo ich spolužitie bezchybné, poznaj ich za hodných dožiť sa vysokého veku a v čistom srdci zachovať tvoje prikázanie, veď ty si náš Boh, ktorý sa smiloval zachraňuje, a my ty známe slávu svojim mocom, priam počiatku svojich presudných dobrým a všehodárnym duchom, teraz i vždycky na veky vekov. Pokoj všetkým. I tvojmu duchu. Sklonte si hlavy pred Pánom. Pred tebou, Bože, urobil si všetko svojou mocou, hodil si celý svet a oslovil si menej všetkých svojich diel, aj týmto svojim služobníkom, ktorí boli korunovaní, kvôli prijatiu manželstva dáme duchovné požehnanie, lebo je požehnané Tvoje meno a preslavené Tvoje kráľovstvo, Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky na veky vekov. A tu teraz môžeme počúvať taký spev, ktorý sa spieval pri Stobáči. Hovorí, Izaiáš plesne, Pána v lone nosila a porodila syna Emanuela, Boha i človeka. Jeho meno je výhod, keď ho velebíme, Pána oslavujeme. Svätí mučeníci, dobre ste zápasili a získali ste veľmi víťazstva. Modlite sa k Pánovi, aby sa zmiloval nad našimi dušami. Sláva Tebe, Kriste Bože, chvála apoštolov, jasanie mučeníkov, ktorí hlásali jednu podstatnú trojicu. Amen. Buď zvelebený ženík ako Abraham. Milujme sa navzájom, sme to vyslovne vyznávali. Otca i Syna i Svätého Ducha, Trojicu jednopodstatné Amen, veriteľne. Dobre, pre múdrosť vnímajme. Veriteľne Boha Otca,
Víťazovie splne spievajú, prespevujú, jasnajú a volajú. Tu noc mi povedali iba, keď z nás povedal zo života, zamkli do svojich svetých prečistých a nemôžeme v stávať nejakým požehnom, posvetným, lámal ho a dával svojim svetým učeníkom a apoštolom hovoriť. Vezmite a jedzte, toto je moje telo, ktoré sa za vás láme na odpustenie hriechov. Pite z nej všetci, toto je moja krv novej zmluvy, ktorá sa vylieva za vás i za mnohých na odpustenie hriechov. Tvoje z tvojho tebe prinášame, za
Zachovaj nás, Bože, vo svojej svetosti, aby sme sa početli. I nášho